Králova veža. Rozprávka z Dominikánskej republiky. To je v Amerike. Pred pár dávnymi časmi žil král, ktorý si vzal do hlavy, že sa dotkne mesiaca. Hútal a hútal, ako to urobiť. Prestal sa aj o krajinu starať. Ba ani v noci nemal pokoja, čo si lámal hlavu, ako sa mesiaca dotknúť. A keď zaspal, snívalo sa mu len o mesiaci. Nakoniec sa rozhodol, že treba vystavať väžu. Zavolal jedného nešťastného stolára a rozkázal mu, aby vystaval väžu, ktorá bude až do neba. Úbohý človek bol presvedčený, že takú väžu nemožno postaviť. A hoci sa usilovne motal sem a tam s náradím a so svojimi pomocníkmi, nič nepostavil. Prešlo niekoľko týždňov a král bol už netrpezlivý a podráždený. Poslal postolára a povedal mu, že má ešte 3 dni na stavbu veže. Ak to neurobí, dá ho popraviť. Veď si povedala, že tam nechceš hrať. Ak to neurobí, dá ho popraviť. Stolár potom ešte viacej behal sem a tam s kalapáčom v ruke, lež nevedel, čo urobiť. Prešiel deň, prešli 2. A na tretí deň prišla zúfalému človeku na um taká myšlienka, že hneď bežal ku královi. Premýšľal som tak i onak, vraví. A teraz vidím, ako sa to dá urobiť. No keď bude stavba hotová, myslím, že bude lepšie, ak najprv vystúpim hore ja. Nie, rozhorčene odpovedal král. Ja sám musím vystúpiť hore. Toto kedy počul, aby stolár vystúpil do takej výšky. Stolár teda rozpovedal královi, čo vymyslel, a ten hneď rozkázal, aby všetci ľudia v meste priniesli k palácu debny a koše. Stolár rozkazoval a ľudia ukladali debny a koše a stavali väžu. Keď už všetko nastavali a nebolo dosť, rozkázal král, aby postínali stromy, rozrezali ich na dosky a urobili z nich debny. Vyrúbali teda všetky veľké stromy a debny, čo urobili, poukladali na väžu. Potom začal král liezť hore. Vyliezol na samý vrch a natiahol ruku, aby sa dotkol mesiaca. Zdalo sa mu, že k mesiacu mu chýba iba kúsok. Preto zavolal na ľudí, aby vytiahli hore ešte jednu debnu. Ale nebolo už ani jednej. A nebolo ani dreva, z ktorého by ju boli urobili. Král sa zlostil. Bol rozhodnutý uskutočniť svoju najväčšiu túžbu. A napokon mu prišla na um skvelá myšlienka. Zavolal na stolárov a rozkázal im, aby vytiahli samú spodnú debnu, na ktorej stáli všetky ostatné, a aby mu ju vyniesli hore. Stolári s hrôzou pozreli jeden na druhého, ale králové slová boli zákonom a oni boli poslušní poddaní. Keď teda král po druhý raz zakričal svoj rozkaz, neváhali ďalej a vytiahli debnu, ako rozkázal. Čo sa potom stalo? Hľadali krála, ale po královi ani znaku. A darmo by ho hľadali i podnes.
že bude chcieť vyťahnuť debnu, mi docvaklo, keď začal premýšľať. Čiže je to jak zlý vtip, nepodarená rozprávka. Ale isto budú, milé deti, lepšie.